Medzinárodných majstrovstiev Slovenskej, Českej a Maďarskej republiky v silovom trojboji Federácie VPC vás srdečne vítam pri tohto týždňovom športe. 17. a 18. mája sa v budove obchodno-kultúrneho centra mesta Rožňava uskutočnili Medzinárodné majstrovstvá Slovenskej, Českej a Maďarskej republiky v silovom trojboji Federácie VPC. Na tomto preteku počas tých 2 dní sa tu vystriedalo cca 120 pretekárov, ktorí boli rozdelení vlastne do 2 dní. Usporiadateľmi súťaže boli Federácia VPC Slovakia, spoločnosť Kalisto a fitness centrum Big Bull Rožňava Tornala. Tento pretek bol veľmi dobrý a veľmi ťažký. Trval strašne dlho, bolo tu množstvo pretekárov z Čiech, z Maďarska, zo Slovenska, keďže sme to urobili ako medzinárodný. Myslím, že Rožňava sa zapíše veľmi kladne týmto pretekom, pretože tu padlo veľa národných rekordov, niekoľko európskych a dokonca niekoľko svetových rekordov. Tým, že tu bolo vytvorené prostredie, ktoré k tomu športu patrí, tak ten šampionát hodnotím ako veľmi dobrý. Udalosť sa tešila veľkému počtu súťažiacich, vďaka čomu padlo 13 nových rekordov. O 4 z nich sa postarala Júlia Kostúrová. Prekonala som osobný aj národný rekord. Začalo to v drepe, kde som zvládla 280 kg. A potom som pokračovala na mŕtvom ťahu, kde som končila 212,5 kg. V absolútnom hodnotení mužskej kategórii Equip zvíťazil Navara Patrik, ktorý v trojboji zdolal 950 kg. V kategórii RAW sa na prvom mieste umiestnil Schneider Miloš s výkonom 885 kg. Ako by zhodnotil túto akciu primátor mesta Rožňava? Každé jedno takéto stretnutie alebo každý jeden takýto šport pre mesto je veľmi dôležitý a hlavne takýto, pretože sa tu stretáva viac štátov, sú to Maďari, Češi, Slováci a tak ďalej, takže každopádne je to opäť zviditeľnenie mesta, doniesli sme to sem, je určitá skupina ľudí, ktorí holdujú tomuto športu, takže ja si myslím, že môže byť každý spokojný. Paťo, ukáž, čo vieš. Šíte blízko. Tak si ju nahoj. Tak. To je od nás pre tento týždeň všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás aj na budúce. Dovidenia.